Na jar a či v bielej zime, my sa nikdy nenudíme. Na jeseň či v prudkom lete, rozprávka nám hlavy pletie. Tetka jedna popletená, vydýchnúť nám chvíľu nedá. Začne v marci do apríla, nech nám nie je dlhá chvíľa. Pletie v máji až do júna, pod lesom aj v prostred grúňa. Smeje sa nám ešte v júli, so slnkom sa ku nám túli. V auguste sa kúpe celá, rozprávočka preveselá. Voda prská, ona volá, poviem vám ten príbeh znova. V septembri sa stratí v lístí, až v októbri to však zistí. November ju veľmi láka, v decembri chce snehu liaka. V januári nos jej mrzne, v februári jej spieva piesne. La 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 la. Každý si už na ňu zvykol, je tu 12 mesiačikov. Poviem vám, čo si, moji malí. Dobre, ja viem, že inak by ste nezaspali. Vy moje malé, tvrdohlavé hlávky. Tak poďte, vezmem vás. Kam? Jasná vec, do rozprávky. Nebolo to v krajine zázračnej, za žiadnymi siedmimi moriami a deviatimi vrchmi. Bolo to celkom blízko v malinkej dedinke, veľkej ako ľudská dlaň. V jednom domčeku so zelenou strechou a neveľkým dvorom žilo dievča. Maruška. Ľahký život nemala. Jej mamička sa veľmi skoro odobrala do neba a Maruška zostala s otcom. Ten sa zanedlho znovu oženil. A do chalupy prišla macocha aj s dcérou Holenou. Macocha mala srdce zlé. Marušku od začiatku nemala rada. Nikdy ju neprijala za svoju, ale spravila si z nej slúžku. A Maruška nič nepovedala, len pracovala a snažila sa. A keď sa do neba odobral aj Maruškin otec a ona zostala ako sirota sama, musela macoche a holenie už naozaj len ako slúžka posluhovať. Maruša! Tu som! Vynes vodu, zameť dvor. Na obed chce Holenka upiecť kohúta, tak sa pohni, lebo inak budeš zasa bez večere. Mama! Ešte je len ráno. Musíš tak kričať? Mala som krásny sen. To Maruša, ja som ťa nechcela budiť. Ona za to môže. Sama si koleduje o to, že na ňu človek musí takto kričať. Pekne sa s ňou nedá. Maruša, ani vyspať sa mi nedáš? Potrestaj ju, mama. Maruša, a či ty nevieš, že v tomto veku je spánok pre Holenku dôležitý? Čo keď ochorie? To by si ty chcela, taká si. Mrzí ma, že sme ťa Holenka zobudili. No veď ťa aj má čo. Chcela som sa vyspať do krásy a to by sa nemalo vstávať pred obedom. Ale dieťa moje, ty už krásna si. Ale chcem byť ešte krajšia. Ešte. Budeš dieťa moje, určite budeš. A ty Maruša, čo tu stojíš? Už aj bež Holenke pripraviť vodu do lavóra. Jaj, či si ty len neporiadna, na všetko musím sama dozerať. Prepáčte mi, hneď všetko nachystám. Ale nerob pri tom hluk, lebo ma z teba ešte viacej hlava rozbolí. Počula si? Tak bež! Bež! Na všetko musíme dozerať. Človek sa pri tebe toľko nadrie, narobí... Potvora jedna. Zatiaľ je nám na dobrej pomoci. A keď príde správna chvíľa, vedia už voľačo vymyslím, ako sa jej zbaviť. Len spí, dieťa, oddych potrebuješ. Veru, že nemala Maruška ľahký život pri macoche s Holenou. Ale ako to tak býva? Keď má človek dobré srdce, nebojí sa práce, všetko zvládne. A tak Maruška ochotne slúžila macoche a Holene a čas bežal. A ani macocha si nemohla nevšimnúť, že z Marušky rastie krásne, milé dievča, k
ktorému by človek mohol krásu a dobrotu závidieť. A keď je čo závidieť, tak sa poľahky nájde niekto, kto závidieť začne. Mama! Mamička! Čo sa stalo, dieťa moje? Kto ti ublížil? Viacej už nesmiete posielať Marušu do mesta na trh. Nikdy! Nikdy! Bola kúpiť mesa a zeleniny. Hádam, preto nemám chodiť sama. A ty si na nákupe tiež v živote nebola. Ale ja nechcem! Nechcem, aby tam chodila! Nož, ale čo ťa to pochytilo? Šla som do mesta a na trhu som sa chcela prejsť. Dala som si tie nové šaty a klobúk, v ktorých ste hovorili, že som taká pekná. Najkrajšia si, Holenka moja. Tak ti to pristane, že keď ťa ľudia uvidia, len o tebe budú hovoriť. Ale oni nehovorili, mama. Nikto sa tam neotočil za mnou. Lebo tam prišla tá príšera. Aká príšera? A ty máš horúčku, cérenka. No predsa Maruša. V starých handrách s košíkom. A všetci sa hneď na ňu usmievali, len ju zdravili, o nej hovorili. A mňa si nikto ani len nevšimol. Mama, to je hrozné. A pritom, veď ja som taká pekná. Nepláč, nepláč. Veď ja sa s tou drzou dievkou porátam. Hoďte ju do studne, mama. To nejde. Boli by z toho reči. Ale ja chcem. Ja chcem a chcem. Maruša, už aj poď ku mne. Volali ste ma? Na trhu si bola? Kto ti to kázal? Áno, kto ti to kázal? No predsa vy. Dali ste mi zoznam veci, ktoré mám nakúpiť. To áno. Ale musela si tam ísť akurát vtedy, keď sa Holenka chcela v meste po trhu poprechádzať v nových šatách. Dnes si Holenku pred všetkými zosmiešnila. Tak, presne tak. Veď som ju tam ani nevidela. Odteraz budeš chodiť na trh do mesta iba v noci. V tme ťa nikto neuvidí a nebude sa nám môcť vysmievať. Ale v noci na trhu nič kúpiť nedostanem. To je mi jedno. Zariad si to ako chceš, ale cez deň tam už nevkročíš. Takto ublížiť mojej Holenke. Mama! Zmizni, Maruša! Zmizni a dones mi buchty! Som rozrušená, potrebujem niečo sladké. Už aj chcem buchty. Ako poviete. Prečo je taká pekná aj v tých handrách, mama? Že sa tým trápiš. Ty, taká krásavica, ktorá bude mať do zimy na každom prste 10 ženíchov a určite z tých najlepších rodín. Na každom prste 10? Á, to by sa mi páčilo. No kde sú tie buchty? Tu, už ich nesiem. Daj sem a chod si po robote. Dobrú chuť. Najem sa i tak, ber sa preč. Takže, ja budem mať 10 pýtačov do zimy. Budeš moja, budeš. Len možno by si nemala toľko tých buchiet jesť. Mám pýtačov do zimy, mám. Tak sa môžem konečne dobre najesť. Mama, prečo ja? Život mám tak strašný, nemám pokoja. Maruša, už aj poď sem. Maruša ma dráždi, niekam ju už strč. Maruša, nech spí u psa v búde, dvíha sa mi žoč. Nenajem sa v kľude, mama, to je tak. Líška sa nám obom, chce nám vytrieť zrak. Pripraviť nás o dom, krásna milá je. Vraví o nej každý, mama, prečo ja? Mám život tak strašný. Holena, cérenka, môj krásny kvietok, veď ty si jediná, nad teba nie to. Ty maj deň veselý, spí a jedz v posteli. Maruša, poslúži, dobre ju využi. Ja som tu paňou, čo kážem, to bude. Marušu, uzemním, ty len seď v kľude. Pod toľkou prácou raz klesne zlomená a potom najkrajšia bude tu Holena. A tak čím bola Maruška krajšia, závisť Holeny a macochy narastala a keď má niekto srdce zlé a závidí, prejaví sa to i navonok. A tak Holena bola čoraz guľatejšia po buchtách, ktoré len v zlosti jedla a pohľad mala zlý, až by sa jej človek v noci zľakol. Do zimy sa o ňu veru žiadnych 10 pýtačov neuchádzalo. Dokonca ani len jeden jediný. V zime napadlo množstvo snehu a prišiel mráz. Macocha s Holenou sedeli v teple a Maruška musela obriadiť dvor vonku a ešte aj pre ich hociaký rozmar do mesta behať. Mama, máme ešte buchty?
Nejedz len tie buchty, Holenka moja. Môže sa stať, že aj priberieš. No a čo? Čo ja mám zo života? Sľubovali ste mi, že do zimy budem mať na každom prste 10 pýtačov. A čo sa stalo? Nič. Isto nejaký príde, príde. Veď preto som ti dala aj tie nové krásne šaty kúpiť so stužkou a 5 volánmi. Tie, keď si oblečieš, každý muž sa bude môcť pohľadom na teba zblázniť. To je dobré, to je dobré. Ale nejedz už tie buchty. Radšej prilož do pece, začína byť zima. Ja? Nech to urobí Maruša? Poslala som ju po tie tvoje nové šaty. Aha. No, tak počkáme. Ale veď vyhasne. Choď len pekne, Holenka, a naber dreva. Mám to ja ale ťažký život. Toľko sa nabehám. Už teraz som ústatá. Mama, ja nemôžem. Čo tak fučíš, dieťa moje? Nemôžem sa po to hlúpe poleno ani ohnúť. Joj... Nemala som toľko búchied jesť. Počkaj, pomôžem ti. Au! Čo je? V krížoch ma seklo. To kvôli tebe. Kvôli mne? To kvôli Maruši? Mala poriadne priložiť, než išla. A vôbec, už tu mala byť. Dobrý podvečer. Čo je vám? Prečo kľačíte na zemi? Nepýtaj sa tak hlúpo a pomôž nám. Sama za to môžeš. Chceli sme do pece priložiť a to je tvoja práca. No, poďte. Poďte, opatrne. Bože. Opatrne. Ledva dýcham. A buchty už došli. Daj tým buchtám chvíľu pokoj. Maruša, doniesla si, čo som chcela? Tu prosím. Tie sú krásne. Holenka, pozri, nie sú prenádherné. To teda sú? Ten životík, aký úzky. Tieto, keď si oblečieš, krajšej dievky u nás nebude. Tak sem s nimi, už ich chcem mať na sebe. Už, tak, pekne. Daj jednu ruku, druhú ruku, teraz takto a teraz ich treba vzadu zapnúť. No, ale čo to? Mama, veď ma zadusíte. Dýchať nemôžem. Tak nedýchaj. Zadrž dých, inak ti tie šaty nezapnem. Maruša, pomôž mi, čo tu stojíš? Ťahaj jednu stranu a ja budem druhú. Veď vybuchnem. Vydrž, vydrž, budeš krásna. Ťahaj, Maruša, ťahaj. Tak. A je to. Ani to nebolo také hrozné. Myslíte, mama? Teraz niet krajšej dievky, ako si ty. Musím už vydýchnuť, inak prasknem. Nož vydýchni, dieťa moje, ale opatrne. Čo to? Čo? Gombíky! Gombíky lietajú po chalupe, strieľajú svojich šiat. Musela som vydýchnuť a šaty sa rozpadli. Čo teraz, mama? Zostanem na ocot. Tu sa skôr aj Maruša vydá ako ja. Veď ju všetci majú radi. A dosť. Neplač, dcéra moja. Veď ty si krásavica. To preca každý vidí. Maruša, povedz. Veru, tak je. To každý vidí. A tých šiat je mi ľúto. Môžem gombíky zase naspäť pozašívať. To chceš len preto, aby si si ich mohla nechať. Ale sú moje a ty žiadne také nikdy mať nebudeš. Holená, ako sa to s Maruškou rozprávaš? Ako vždy. Mala by si s ňou pekne hovoriť. Veď ona má také dobré srdce. Prosím? Mama, vy ste sa udreli do hlavy. No to ty, Holenka, si rozrušená. Musíš sa upokojiť. Áno, chcem buchty. Kdeže buchty? Upokojiť môže aj pekná vôňa, však Maruška. Áno, môžem škoricu nadrobiť. Ale prosím ťa, Holenka má jemný nožtek. Spravila by jej dobré vôňa čerstvých fialiek. No, ale teraz je vonku mráz. No a? Chceš nechať Holenku, sestru svoju, trpieť? Už aj sa ber von do snehu. A to ti hovorím, bez fialiek sa mi sem domov do chalupy nevracaj. To radšej zmrzí v lese. Ale preca v snehu kvety nerastú. Veď ty si už poradíš. Ber sa po fialky. Presne tak, ber sa. Mama, ak
kam ste ju poslali? Veď teraz žiadnych fialiek niet. Nech len hľadá. Mráz je krutý. Môže sa stať všeličo. A potom ťa už nebude s ňou nikto v kráse porovnávať. Teda, mama, to ste dobre vymysleli. Konečne sa jej zbavíme. Maruška sa statočne brodila za sneženým lesom. Už nevládala ani len zdvihnúť nohu. Zmrákalo sa a nikde žiadne fialky. Len sneh a bielo a pusto. Chladno je chladno, prodiť sa cez Sáve je štípe mráz, padá sneh a cestičky už nie je. Kamoko to vidí len snežné dialiky, poradte zajkovia, kde tu ísť po fialky. Kdeže fialky v tomto snehu? Nikdy žiadne nenájdem. A do chalupy sa bez nich vrátiť nemôžem. Len si tu sadnem. Na malú chvíľku. A oči privriem. Ďalej sa mi už ísť nedá. Čo to? Aké svetlo odrazu? A teplo? Nie. Nie, to už iste mám vidiny. Pomaly mrznem a toto sa mi sníva. Alebo skúsim urobiť krok k tomu svetlu. Maruška z posledných síl došla k svetlu, ktoré bolo v skutočnosti veľkou vatrou. Horela a blýskala sa do noci. Pozrite, bratia. Dievčatko? A celé premrznuté. Ale kde sa tu zobralo? Dievča, kto si? Maruška, a veľmi pekne vás prosím, dobrý muži, nechajte ma prísť len trošku bližšie k vášmu ohňu a zahriať sa jeho teplom. Už si takmer ruky ani nohy necítim. Tomáš, z toho, že beháš v noci vo fujavici po lese. Macocha s holenou ma poslali. V noci samu do lesa? A na čo? Po fialky. Počuli ste, bratia? Teraz v zime a po fialky.
Holenke bolo nevoľno, lebo sa hnevala, že si nevie zapnúť šaty a vôňa fialiek by ju upokojila. Nesmiem sa bez nich vrátiť, to radšej mám zmrznúť. Tak to ti kázala a ty si poslúchla. Oni jediné mi na celom svete zostali. Musím sa o nich starať. Dievča, ty máš srdce až príliš dobré. Nemyslíte, bratia? Maruška, a či vieš, kto sme? Sme rok. Sme jeho mesiace. Každý chvíľu vládne nad ostatnými. Toto sú moji bratia zimné mesiace. Január. Áno. Február. Tamto sú jarné. Marec. Apríl. Máj. Tamto letné. Jún. Júl. August. A tuto zase jesenné. September. Október. November. Sme rok. Pomôžeme ti. Braček Marec, tu máš, vezmi si na chvíľu berlu a preber vládu. Ďakujem ti, braček December. A mocný December podal v žiari ohňa berlu Marcovi. Ten sa s ňou mocne rozohnal a buchol do zeme. A tam, kde buchol, začali sa diať divy. Zima odrazu ustúpila, sneh sa topil, tráva zazelenala a spod nej už aj vykukli prvé kvietky. Najprv snežienky a potom samozrejme fialky. Zaspievali vtáci. Čo sa to robí? Pre teba sme na chvíľu vrátili jar. Pozri, tvoje fialky. Nazbieraj si, koľko chceš. Ďakujem. Veľmi, veľmi, veľmi vám ďakujem. Maruška si natrhala fialky, potom Marec odovzdal vládu decembru a zima sa vrátila. Ďakujem vám, dobrí muži. Aj za zahriatie, aj za vzácny dar. Á, aspoň sme sa trochu zabavili. Lebo inak len sedíme a do ohňa hľadíme. Však? Čo? Teraz už bež domov a macoche daj, po čo ťa poslala. A Maruška šla. A keď prišla, dala macoche kytičku fialiek a tá si myslela, že zle vidí. Mama, ona má fialky? Jedna! Kde si ich našla? Pravdu? Pod lesom. No prosím. Nevravela som, že ten, kto hľadá, nájde. Tak a teraz daj zohriať vodu. Tak toto vám nevyšlo, mama. Zase je tu. Takto si ženicha nenájdem. Mala šťastie. Ale počkaj. Ja niečo vymyslím. A macocha ani nespala. Tu ho premýšľala celú noc, čo by si na Marušku vymyslela. A na druhý deň, keď sa už zmrákalo k večeru... Maruša, poďže ty sem. Áno, prosím. Mám takú prosbu. Holenka má strašnú chuť na jahody. Nemám. Áno, nemá odvahu ťa o to poprosiť, ale ja som hovorila, že ty máš srdce dobré. A si šikovná, keď si našla v snehu fialky, tak prečo by si nešla do lesa nazbierať aj košík jahôd? Teraz v zime? Veď jahody rastú v lete. Nechceš? Tak ti to prikazujem. A to ti hovorím, bez jahôd sa domov k nám ani nevracaj. To radšej ostan tam, kde si a zmrzni. Presne tak. Len si vezmem čiapku a šál. Teda, mama, toto ste dobre vymysleli. V snehu nikdy žiadne jahody nenájde. A ty budeš mať konečne pokoj a svojho ženícha. Mama, ja sa tak teším. Ale nejedz stále tie buchty. Maruška sa statočne brodila zasneženým lesom. Už nevládala ani len zdvihnúť nohu, zmrákalo sa a nikde žiadne jahody. Len sneh a bielo a pusto. Chladno je, chladno, prodiť sa cez sáveje, štípe mráz, padá sneh a cestičky už nie je. Zajkovia pod kríkom, im kožušte
tak sa hodí, poraďte milí, kde mám ísť po jahody. Nemôžem už ďalej, mráz je silnejší. Len si na chvíľku sadnem a oči privriem. V tom však uvidela svetielko vatry a 12 mužov okolo nej. Nesmelo podišla. Dobrý večer vám, milí mesiačikovia. Je tu zase? Maruška, prečo si vonku v takej fujavici? Macocha s holenou chcú jahody. Čerstvé. Tak ma po ne poslali. A ty si ich poslúchla? Musela som. Macocha prikázala. Vravela, že keď ich nenájdem, tak nech radšej v lese zostanem. Bráček December, musíme jej pomôcť. Ktože by vedel jahody v snehu nájsť? My, Maruška. Bráček Júl. Áno? To dievča má dobré srdce. Dáme jej, čo hľadá. Ujmeš sa na chvíľu vlády? S radosťou. Podaj mi berlu a ty sa dívaj, Maruška. Zima je nudná, všetko biele, ale stačí mi len trochu mávnuť? A Júl mávol kúzelnou berlou a snežné mračná sa nad nimi rozostúpili, sneh zmizol, stromy zakvitli, príroda sa prebudila a vybuchla tisíckami farieb. To je ale krása. No, ponáhľaj sa, je to iba na chvíľu. Tu pod kameňom rastú jahody. Naozaj skutočné jahody. Natrhaj si koľko chceš, všetky sú pre teba. Maruška si natrhala jahôdok plnú čiapku. Júl potom vrátil vládu decembru, leto skončilo a vrátila sa zima. Ďakujem vám, moji dobrí mesiačikovia. My tebe ďakujeme. Aspoň sme sa trochu zabavili, však bratia. Bež domov, Maruška. Daj macocheho, čo ťa žiadala. A Maruška šla. Brodila sa snehom a keď došla do domčeka, dala prekvapenej macoche a holene na stôl čerstvé a voňavé jahody. To nie je možné. Ona ich našla. Mama? To musia byť nejaké čary. Kde si ich vzala? V lese pod kameňom natrhala. Ty si nevymýšľaj, lebo... Naozaj, neklamem vám, veď ochutnajte. Ešte voňajú slnkom a lesom. Sú také sladké. Niec to. Mám na ne chuť. No, vidíš, Maruška, kto hľadá, nájde. A teraz sa pakuj dreva nanosiť. Tak toto vám zase nevyšlo, mama. Á, do tretice všetko dobré. Len ma nechaj premýšľať. Veď ja už niečo vymyslím, ako sa toho dievčiska navždy zbaviť. Jahoda, čo v snehu rastie, ha! To dievča má z pekla šťastie. Iba si z nás robí psinu, cítim čertovinu, že sa jej až príliš darí. Vo všetkom sú také čary. Ak jej niekto robí služby, plní všetky skryté túžby, bude môj! Stoj, čo stoj! Treba hlavou popracovať, viac sa nedať ponižovať. Že vraj šťastne našla v háji, predo mnou nič neutají, nie som slepá, dobre vidím. Nemôže byť, že jej krivdí. Maruška sa prepočíta, príučku si priamo pýta, tentokrát ja sa budem, ha, ha, ha. Vymyslím plán v tmavej noci, jak sa zmocniť tej jej moci. Že vraj sa len lesom brodí, prídem na to, kam to chodí, čo to skrýva, keď ma kláme. S holenkou tiež chceme same. Bude moje, čo tam skrýva so mnou, nech si nezačína to, čo chcem. Vždy dostane. Pôjde z domu, Maruša. Nech len šťastie pokúša. Hopi, cupi, von z chalupy. Pôjde svetom požobraní. Nikto nám v tom nezabráni. My máme svoj plán. Šťastie patrí nám. A
macocha premýšľala celú noc. Ani nespala, len sa v posteli hádzala. A na druhý deň, keď sa už k večeru zmrákalo... Maruša, poďže sem. Áno, prosím. Pôjdeš zase do lesa? To nie, už prosím, nie. Ale áno, podľa všetkého máš talent nájsť tam, kde by nikto nenašiel. Takže pôjdeš a donesieš nám s Holenkou čerstvé jablká. Ale teraz v zime to je už neskoro. Jablká sú na stromoch zrelé na jeseň. Ale ja ich chcem dnes. Choď. A keď ich nenájdeš, ani sa domov nevracaj. Rovno tam v lese zmrzni. Rozumela si? Rozumela. No tak čo stojíš? Ber sa po tie jablká. Už idem. Mama, čo ak aj tento raz príde späť a aj s tými jablkami? Viete, ako to bolo predtým? Sú v tom iste nejaké čary a ja na to prídem. Pôjdeme za ňou a všetko vyzvieme. Teda, mama, toto ste dobre vymysleli? Nachytáme ju na hruškách, teda na jablkách. Len sa už pohní. Macocha s Holenou sa zakrádali za Maruškou, ktorá už vedela, že v snehu je hľadať jablka márne. Šla preto rovno na miesto, kde horela veľká vatra a sedeli tam 12 muži. Mama! Ja už ďalej nemôžem! Len vydrž, vydrž, dieťa moje. Pomysli na pýtačov, ako sa za tebou otáčajú. Pýtači? Tak ideme. No nestojte tu. Vidíte to, mama? Jakí dedovia hovoria s Maruškou. Čo tu chcú? Ticho a schovaj sa za strom. Pravdu som ja mala, že sú v tom čari. Hovoria si rok. Maruška. A zase sama vonku v takej fujavici. Mesiačikovia, moji milí, vy viete, že by som vás sama takto neobťažovala a o nič neprosila. Maruška, my to predsa vieme. Tak len pekne povedz. Počože ťa tie dve zase poslali? Macoche s Holenou sa tento raz jablk zažiadalo. Viem, že teraz v zime a snehu žiadne nie sú. V zime nie, ale na jeseň ich býva dosť. Braček september, vezmi si odo mňa berlu. Len ju daj sem. A ty sa dobre dívaj, Maruška. A september buchol berlou o zem a sneh sa rozostúpil. Tráva sa ukázala, potom kvety, ale hneď aj odkvitli. Lístie začalo žlknúť a na stromoch sa ukázali krásne červené jablká. To ani nie je možné, také krásne a červené. Trhaj len, Maruška, sú pre teba. A tak to zas nie. Tie sú len pre nás. Presne tak. To je všetko naše. Ďalšie ženy. Kto ste? Budem hádať. Macocha a sestrička Holena. Presne tak, ty dedo jeden. Dedo? Povedala ti braček Máj. Dedo? Všetci ste dedovia. A čudný. Prosím, prosím, ja vám to vysvetlím. Kuš! Nechcem nič počuť. Klamala si nás. Celý čas. A daj sem tie jablká. Ja si ich pozberám. Vy teda máte nejakú čarovnú moc. Je to tak? No, sme rok. No, výborne. Keď ste splnili želania Maruške, musíte splniť želania aj nám. A čo si také želáš, pani? No, to sa mi už začína páčiť. Tak počúvaj, ty dedo plesnivý. Chcem zo všetkých vašich darov, z darov prírody, chcem všetko, čo máte, čo mi právom patrí. Ale to sa nesmie, veď mesiačikovia sú dobrí. Kúš! Neboj sa, Maruška. Radi vyplníme prianie tvojej macochy. A mocný veľký mesiac december vstal. Braček september, nože mi podaj tú berlu. Maruška, ustúp trochu nabok. Braček jún, schovaj ju. Budem robiť veľké a mocné kúzlo. A december sa rozohnal a udrel berlou do pahreby. Vzlietli z nej iskry a premenili sa na výchor, z výchru na severák a prišla strašná zima. Sneh sa valil v hustých vločkách, všetko
všetko mrzlo, prišla veľká snehová búrka. Mama! Čo sa to robí? Čo je to? Toto ste chceli? Ty si ma podviedol! Podviedol! Máš to, čo si si najviac zaslúžila! Mama! Kde ste, mama? Tu! A nedrž sa ma, potom sa ja nevládzem! Stromu sa chyť! Ale darmo bojovali. Vietor bol silnejší. Snehová búrka ich schmatla a odviala navždy preč. Potom sa počasie upokojilo. Vatra zase pokojne horela a praskala. Sú preč? Ich zlé srdce ti už neublíži. Teraz choď, Maruška, spokojne domov. Ani neviem, ako sa vám mám poďakovať, mesiačikovia moji zlatí. Zostaň v srdci taká, aká si. Majte sa dobre! A Maruška šla pokojnou nocou domov a od toho dňa si žila v domčeku šťastne, nikto ju netrápil. A časom sa tam zjavil aj pekný mládenec, ale to už je celkom iný príbeh.